Mesto Dubnica nad Váhom má svoju cirkulárnu mapu. Obyvateľom ukáže, kde sa nachádzajú bezobalové obchody, opravovne, požičovne či miesta na zber elektroodpadu. Šetrí to nielen čas, ale aj prispieva k redukcii odpadu. Pri tvorbe cirkulárnej mapy v Dubnici autori zmapovali všetky prevádzky a služby, ktoré prispievajú k ochrane životného prostredia. Výsledkom je viac ako 150 miest zhromaždených na jednom mieste. Návštevníci tejto mapy nájdu všetky bezobalové a bioobchody, trhoviská, takisto zberné miesta, či už ide o kompostoviska, šrotoviska. Odkaz na mapu nájdu ľudia na stránke mesta. Pre rýchly prístup si ju môžu jednoducho uložiť na plochu telefónu. Potom tak ako v Google mapách sa vlastne v nej pohybovať, približovať si tie miesta alebo sa navigovať na tie konkrétne body. V mape nájdu obyvatelia nielen adresu, ale aj fotografiu, prípadne otváraciu dobu prevádzky. To nie je uzatvorený systém, to znamená, bude sa stále doplňať a aktualizovať. Už dnes môžu občania posielať svoje podnety na e-mailovú adresu, ktorá tam je uvedená. Nápad cirkulárnych map, ktoré minimalizujú odpad, vymysleli Slováci. Domácnosti totiž ročne vyprodukujú viac ako 2,5 milióna tón smetí. Princípmi cirkulárnej ekonomiky je tým pádom opätovné používanie, opravovanie, požičiavanie a zdieľanie. Keďže cieľom je v prvom rade pomáhať životnému prostrediu, v sieti prevádzok nechýbajú ani bezobalové obchody. Podstata bezobalového obchodu spočíva v tom, že sa snažíme spolu s našimi zákazníkmi redukovať množstvo odpadu, ktorý vytvoríme. Na Slovensku používa takúto mapu zatiaľ len desiatka miest. Už tretí rok úspešne funguje v Trenčíne. Od jej vzniku zaznamenali takmer 16 000 vyhľadávaní. Anna Mazreku, TA3.